interview. O čom? O tom, že čo sa ti na tomto výlete zatiaľ nepáči. Zima je tu. Zima? A však to si vedel, že do čoho ideš, ne? Vedel, ale myslel som, že mám lepší spacák. A ináč? Nič také? V pohode, do pohody. Čiže v pohode, až na tú zimu. Áno. A taká opačná otázka, že čo sa ti páči najviac, alebo tak? Ten Fiat sa mi to najviac páčil, ten prvý. Ten prvý bol najlepší? No. A ešte tretia otázka. No. Že čo by si zmenil, keby si mohol akože na tomto výlete? Počasie. Počasie? No. Ale ne ani tak počasie, jak teplotu. Čiže nočnú teplotu len. Presne tak. Také akože napríklad osadenstvo a tak. To by si nemenil. Ani ne. A viac báb. Viac báb? Akože v posádke? To ne. Moc prdíme na to. Ale ako vonku by mohlo byť viac báb, lebo je to tu poslabšie.